Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči. My sme si predtým, my sme si vykali, keď sme spolu telefonovali a ja mám taký pocit, že by sme si mohli tykať. Možno ja som Adela. Benjamin. Ahoj, čau. Ahoj. Je to v poriadku, áno? Jasne. Ty si upratovač? No, ja som takzvaný teraz pomáham seniorom a upratujem ľuďom domácnosti. Taký balík je to vlastne v podstate, že aj upracujem, aj sa o tých seniorov postaram, nakúpim a toto začína byť v podstate takým mojim zmyslom života. Tak sa o nich staráš. No, ja len dám takú genézu. Ty si bol dlho záchranár. Áno, bol som záchranár. Mal si nehodu. Mal som dopravnú nehodu, nemohol som potom voziť a dvíhať ťažkých pacientov a v podstate na tej záchranke pracovať. A potom som bol pol roka na lôžku. Uh-huh. A... Prepáč, pol roka na lôžku, tam človeku asi kadečo prebehne hlavou. Prebehne, áno. Áno. Nemohol som dvíhať, vlastne sa musel som ležať, aby sa mi nepoškodila miecha. Takže... Uh-huh. A prišiel si tam na niečo? Akože to, ten pol rok na lôžku nejak ťa ako v niečom osvietilo? V nejakej téme? No, pozeral som telku. Dobre, tak nič povedal. Ja som tak akože v takej hĺbke bola v tom predchádzajúcom rozhovore. Ale pozor, tuto budú veľmi pekné rozmery s tebou, lebo je to krásne, čomu sa venuješ. Potom si pracoval chvíľu akoby v takom normálnom zamestnaní, s autami to súviselo. Áno, v autorizovanom servise ako garančný technik som pracoval. Bolo to 7 rokov a práca bola zaujímavá, bavila ma, ale mojou vinou som musel skončiť nakoniec. Ale v podstate ten posledný rok už mi to nedávalo taký zmysel. Musím. A tam si sa necítil dobre. No a potom si povedal, že ty totiž od malička rád upratuješ. Áno, áno. To je veľmi čudné. Áno. Baví ma to od malička. Mm-hmm. Čo to znamená? Prepáč, ako ty si z mnohých detí? Teraz neviem, áno, áno, ja som z deviatich súrodencov. Ty si tak niekde v strede. Taký... Som štvrtý. Výborne. A teraz ako sa u vás rozdeľovali tie práce sobotné? Podľa no, všetkého. Nebolo to sobotu. Väčšinou sme si to mali naplánované, že každý týždeň sme boli napríklad pomáhač, kuchynár, hygienik a rôzne takéto. Sme mali nejakú tabuľku? Mali sme tabuľku, kde sa dávali aj v podstate také bodky, alebo čierne bodky, alebo také, že... A na konci pobytu torta, nie? To nie. Nie? OK. A každý to mal nejak zadelené. No. A ty si, teda sa to striedalo, tie tvoje funkcie? Sa to striedalo, ale najlepšie som sa cítil, keď som bol napríklad ten hygienik alebo taký, že upratovač a pomáhať tej rodine, aby sa to proste... No, no dobre, áno, prepáč, hovor. No. Napríklad, keď súrodenci vedia variť, ja zase neviem variť, tak skôr som sa chytil v tomto, že upratovať je ja. Dobre, a čo špeciálne? Lebo upratovanie, to je veľmi široko spektrálne. Máme utieranie prachu, máme umývanie záchoda, kúpeľne a podobne. Čo sú akože... Akože pre mňa to je... Jedno. Jedno a kúpeľka je pre mňa dosť dôležitá, takže tu som sa snažil čo najlepšie spraviť, uh-huh. aby sa proste vecko sprchá. A prečo ťa to tak bavilo od malička? A prečo ťa to baví aj teraz? Baví ma to, no mám veľmi rád ten pocit tej čistoty, keď sa to vlastne ukončí, keď je to vykonané, tak sa mi to páči, ako to je vlastne čisté a taký dobrý pocit mám z toho. Že vidíš ten že výsledok. Vidím ten výsledok, áno. A potom, áno. Keď niekto príde a tam niečo, ja neviem, tú batériu vyleštenú, akože okvapká, aké máš emócie pri tom? Je to úplne normálna súčasť života, vôbec toho neriešim, proste, aby to bolo úplne v pohode. Ale mám veľmi rád také handričky, čo mám aj teraz a používam. A vždycky ju vyťahnem teraz z našej domácnosti a prebehnem to a je to zase rovnaké. Ale není to... Sleduješ to tak trošku, aby to sedelo. Ale ty si sa rozhodol upratovať vlastne len seniorom, čiže môžeme povedať, že to robíš aj za takú menšiu taxu, aby si to aj mohli dovoliť. Áno, není to len seniorom, je to tak rozdelené pol na pol. Uh-huh. Tým seniorom je to taký celý balík, že vlastne sa o nich kompletne postarám. Alebo sám som si našiel na internete, že hľadám muža alebo ženu pri opateri imobilného pána, tak som tam zavolal, spýtal sa a oni súhlasili, dohodli sme sa na nejakej cene a boli šťastní. Mm-hmm. Čiže ty využívaš aj tvoje schopnosti, ktoré máš ešte z profesie záchranára. Áno, presne tak, že aby som to celé nezahodil. Baví ma to aj s tými seniormi. Ako 14-ročný som sa staral o svojho detka, ktorý mal Alzheimera. Takže... A máš blízko, možno aj vďaka tej skúsenosti so starým otcom k seniorom? K áno, ľuďom, mám, že... presne tak. Že ma to aj s nimi baví. Je to také čudné, ale proste... Prečo čudné? No, tak tí mladí nemusia až tak seniorov. Buď nemajú na nich čas, ale tým, že som si na to vyčlenil čas, že deti dám do škôlky ráno, idem a potom mám ten voľný deň. Napríklad každý pondelok mám jedného pána a rôzne to je aj v tom týždni.
alebo som mal, že od 5. do 7. každý deň ráno. Taká ranná hygiena jedného pána. Takže... No dobre, a čo ťa teda baví na tom, keď hovoríme konkrétne o senioroch, že s nimi tráviš čas, že im upratuješ, oni sa staráš? Ako keby potrebujem im niečo také na tom sklonku ich života, im dopriať, hej, že nejakú takú, napríklad jeden ujo mal klinickú smrť a takisto proste chcel ešte ten život nejak zažiť, tak som ho zobral do Bratislavy, lebo není z Bratislavy a som s ním trávil ten čas a v podstate ma to baví, že chcem im ako keby dopriať niečo, čo ja si môžem dovoliť, sadnem do auta, idem hoci kde a on toto nemohol, napríklad neviem, koľko rokov nebol v Bratislave, uh-huh. ale behal maratón, chcel ísť pozrieť na Devín uh-huh. a tak proste im ako keby dopriať ešte ten... Také, ten... na ktoré iní nemajú čas im to dopriať. Áno, áno, lebo verím možno. Tomu, že tá rodina nemá na to čas, proste majú svoju prácu uh-huh. a že ako keby ja chcem tu byť na to, aby som... im ten čas upriestranil. A niekedy stačí človek človeka, aby mal. A to mi príde také vzácne, že naozaj tí ľudia veľa majú čo povedať. A niekedy stačí sa s nimi iba porozprávať. Niektorí chcú len uprác, choď na Kuba, dovidenia, ale každý proste má... Jasne, prepáč, ale toto býva so všetkými ľuďmi, ale pri starších ľuďoch sa to možno že tak akoby viac zvýrazní, že teda aj z vlastnej skúsenosti to tak trošku viem, že nie každý je úplne akoby, nie každý na to reaguje rovnako, že asi možno vnútorne áno. nejakú vďaku cítia, ale že vedia byť aj taký akoby nepríjemnejší niekedy. Vedia aj agresívny niektorý. Agresívny. Ja som povedal, že síce handro rád robím, ale nie som tu handra. Akože uh-huh. vedieť si nastavíte pravidlá. Ale ako vie byť takýto senior agresívny, akože, že kričí na teba? No, tak to áno. Lebo som mu napríklad pomáhal s práčkou a tak bol veľmi agresívny. Aj nadával a pritom som mu len pomáhal. Hej. Uh-huh. Ale neuvedomoval si veci, ktoré sme si potom vysvetlili. Ja som mu povedal, že počkaj, odtiaľ to, ja ti tu chodím pomáhať, každý ti chce len pomôcť a ty s nami rozprávaš. Ale to isté bolo aj na doktorov, že aha. mali sme ísť. A dá sa ešte akoby zmeniť nejaký postoj u starších ľudí takto? Je to veľmi ťažké, uh-huh. ale keď si s nimi sadnem a porozprávam a ešte som veriaci, tak sa aj za veci modlím. A keď sú na túto duchovnú tému naklonení, tak sa s nimi aj za to pomodlím. Uh-huh. Že proste toto, čo je, tento hniev, alebo čo máš, tak proste vieš ho odstrániť od svojho života a sú za to radi. Niektorí vôbec, hej, to vie človek vycítiť, či sú na to tému duchovne nastavenia, keď nie, tak... To príjmeš ako Božiu vôľu. Tá, áno, áno. Tak to ako inak asi teda nejde. Ale on je sám rád, ja odídem zavrieť dvere a už proste mu chýbam a sám si uvedomoval no, a sám mi volal. Lebo cíca z teba energiu, tým, že no. po tebe húka, vieš. No. On si sám uvedomil a zavolal mi a sa ospravedlnil. Takže to je, tomuto vôbec. Ale ty si v tomto taký akoby nedotkli, vieš? Že teba nedokážu vyčerpať niektorí ľudia, ktorí sa zvláštne správajú, že ty si akoby v tomto pevný. Prídem a kúpim noviny na druhý deň, ktoré odo mňa chcel. Neriešim to okay. proste. Moja inšpirácia je, každý deň si čítam Bibliu a tým pádom viem aj presne pri tých senioroch veľa z tej Biblie čerpať. Tak ako Pán Ježiš chodil po zemi a učil svojich učeníkov, tak ja proste toto takisto je pre mňa takým zdrojom toho, že chcem, aby som aj ja týmto ľuďom bol postate na pomoc. Ale nemáš spasiteľský nejaký už syndrom, to vôbec nie, dobre, nie. Uzdravovať neviem, nie, len byť na pomoc. A to možno časom príde, vieš, ako nevieš. To nie. Prikladal si ruky, ja neviem. Neskladal som nikdy. Okay. Hej, že sú... To ani handričkou. Nie. Ale švédske sú vraj dobre, tak neviem. Ale chápem. Snažím sa byť im proste na tom sklonku života, aj keď som pri tých senioroch, aby som mi bol čo najbližšie. Jasné. Tomu. Nech sú, akí sú. Akože to je pravda, veľmi, že? To je veľmi pekné. Mm. Ale my tu hovoríme o tých tvojich handričkách, ale ty si ich naozaj priniesol, priatelia. Lebo ja som hovorila, že aké sú tvoje vychytávky? Teraz budeme trošku prakticky. Áno. Lebo ty naozaj ekologicky upratuješ, používaš ekologické čistiace prostriedky. Áno. To je ďalší bod. Áno. To keby som ja mala ten zoznamček, tak za to máš odo mňa červené body. A neviem, tuto máš, aha, tuto mám. Tuto mám. Tu daj rovno nejaký takú darčekovú poukážku som vám... Na upratanie? Áno. Naozaj? Počkaj, aká k tebe budem. Môžem frflať. A ďakujem. Veľmi rád pracujem s týmito handričkami. Je to slovenský výrobca aha. a mám veľmi rád toto skladacie vedro. Skladacie vedro, nepiem blázni. To je super. Takže... Fakt, a tieto tri handričky sú pre mňa najväčší pomocník. Aha. A prepáč, či si tam všetko nosíš? Ty to nemáš u nich? Mám, tak... nie, ja si to nosím všetko, hej. Mám, aby som mal čo najmenej tých vecí, tak som takéto objavil a som za ňa veľmi rád. Si veľmi ďačný. A máš aj skladaciu metlu, teleskopickú, alebo čo to ešte? To už sú párny mob mám, alebo vysávač a to sa dá krásne poskladať, áno.
No a tieto handričky sú akože... Tieto handričky mám rád, lebo jedna vec je, že na mokro človek to všetko pobehá, ale potom druhá vec a dôležitá je vysušiť a tretia vyleštiť. Takže ja si myslím, že... Čiže že zelená, žltá, modrá. Áno, že síce to niekto umie, prebehne, ale zostanú také stekance a preto je dôležité vysušiť a pohltiť tú vodu a potom do tretice vlastne ten prach a tie mikročastice vyleštiť a to mám na túto modrú tretiu. Tá je tvoja evidentná. No, o skladacie vedro sa neopierame. To je... Tak, sa presne toto udeje. Dúfam, že ti ho nepokazím. Tu budem prvá, čo pokazila vedro. Ale... No a ja to prebehnem vždy toaleťákom. To je zlé? Zostanú tam také chlpky a proste mám rád, keď... A no... A počúvaj, alebo také, že, ja, že tou obrátenou stranou húbky, že ísť na batériu, to nemôžeme, že? No, môže sa ten chrom poškodiť, no, preto je dôležité takou... Zelenou. Zelenou a má takú drsnejšiu, ale vyslovene takú. Aha. Dobre, a na čo si ty naozaj takže extra citlivý, keď upratuješ, čo napríklad mnohí ľudia podceňujú, že keby si videl niekoho cudzieho prácu, si povieš, tak toto akože... Toto nie je čistá práca. Citlivý, no aby to vecko hlavne, aby bolo čisté a aby proste sa naozaj lesklo, lebo sú rôzne vecka, ale tie staršie sa proste veľmi ťažko ako dajú do poriadku, ale dá sa všetko. Mám veľmi rád aj s octom pracovať. Áno. Sice niekomu to smrdí, tak vždycky to tak nejak zistím, ale mám aj rôzne ekologické prípravky, ale octom je naozaj na všetko. Akože aj na vodný kameň. Už si tu ľudia brblú, že áno, áno, co dáva. Aj veľmi rád pracujem, keď umývam okna, že pol vody a pol octu. A veľmi pekne to umie okno. A koľko? No, liter napríklad vody a pol litra dám octu a pol litra vody. A že mám litrovú fľašku napríklad, alebo 7 decku a skladaciu. Tak pol. Skladaciu nemám. Ty máš takéto, akože už si že našiel svoje vychytáky. Áno, áno. Ty si hovoril, prepáč, to je pre mňa fascinujúce a veľmi pekné, že ty si v detstve tak rád upratoval, že keď prišla návšteva ku vám, áno, tak si čo urobil? Ja, keď k nám prišla návšteva, tak som im vždycky už od malička im umyl auto. Povysával a umyl auto. To ma bavilo a ľudia spokojne odchádzali a mňa to proste bavilo, hej. Že... A počkaj, a chodila k vám návšteva naozaj, akože mali vás naozaj radi, alebo si povedal, že tam pôjdeme, lebo... Tam malý Benjamin mi umie auto, počúvaj. Nie, oni netušili, lebo proste ja som si vypýtal kľúčik, nemôžem vám umyť auto a proste takto to od mojich 14-15 rokov fungovalo. Perfektné. A keď ideš k niekomu na návštevu, tak si taký monk, že sleduješ, že tak tu sa prezradil charakter domácich. Ako je to dosť čitateľné, ako náhle prídem niekde a vidím, aký majú poriadok, neporiadok. Je dosť tých ľudí, viem tak v podstate prečítať, ale nerobím to, že teraz... Nesúdiš im za to. Áno, vôbec nie. A nejdem tam upratovať, ani im nejaké návrhy dávať. Udržíš sa, hej? No. Vidím, že potrebujú, alebo nám ukazoval i súrodenec jeden, mi ukazoval ten robotický vysavač, ako krásne behá, ale škoda, že nevie skákať ten vysavač. Takže ako keby dosť to o ľuďoch hovorí, ináč, akej špine, alebo čistote žijú. Ale aj si niečo vypozoroval, že čo napríklad to o ľuďoch hovorí? Ja som upratoval jednému pánovi po 10 rokoch kúpelku a to bolo naozaj na 3 dní, takže to dosť hovorilo, ale... No tak 10 rokov povie už všetko asi, nie? To je vlastne historicky, to si robil archeologický výkop, si tam robil. Bolo to, hej, náročné. To je... Tak ty si jeden odvážny človek, toto už akože... Ale keď má človek rukavice a teraz je aj rúško veľká pomoc, takže nie je problém. A dobre, a keď sa vrátime ešte... Lebo to znie ako taká príjemná manuálna práca. Áno. Ja poznám upratovačku, ktorá je vyštudovaná ekonómka, mala tiež dobré miesto, ale ju to nebavilo. A chce upratovať a chodí upratovať, lebo sa pri tom cíti dobre. A my často si akože vyvažujeme nejakú intelektuálnu činnosť, máme strašne veľa intelektuálnej činnosti, aby sme si to potom tak nejako vyvážili. Čiže, ale ty to máš spojené. V podstate ty tam máš aj tú manuálnu, aj tú duševnú činnosť, áno, tým, že sa presne rozprávaš a venuješ tým. S tými ľuďmi, seniormi, je to fakt veľmi zaujímavé, lebo veľa oni povedia o sebe, veľa sa otvoria a človek môže buď vtedy na niečo proste apelovať a povedať, alebo... Niekto sa chce len vyrozprávať, že to počuje druhý, tretí krát, ale chcú, aby som tam bol. A... Dobre, a akože ty zažívaš veľa jesení života, ktoré navštevuješ a ktorým upratuješ. Vypozoroval si niečo, že kto je aj na tom sklonku života šťastnejší a kto možno menej? A s čím to súvisí? Šťastnejší ľudia sú takí, ktorí vlastne by som povedal, že pre druhých viac žili. A tí, ktorí vlastne, že boli taký stredobodom pozornosti,
že už síce sú teraz na sklonku života, ale proste boli vždy niečím takým, buď peniazmi, alebo nejaký tak ovplyvňovaný, tak tí sú takí horší, agresívnejší, ale tí, ktorí... Menej spokojní. Menej spokojní, niečo im stále vadí a no, tak. To je zaujímavé pozorovanie. Je to jeden fascinujúci príbeh. Budem si pamätať toto, aby som na starobu nebola v tej kategórii druhej, menej spokojnej. A budem si pamätať postupnosť handričiek, lebo to je tiež dôležité. A za mňa veľký obdiv a veľmi pekne ďakujem za to, že viem, že ty si taký introvertný typ, ale neprišiel si seba prezentovať, prišiel si, myslím, že povedať jeden veľmi, veľmi pekný príbeh, ktorý je inšpiratívny ďakujem. Pre nás všetkých. Že keď príjme na návštevu, máme čo? Návšteve umyť auto. Napríklad. Napríklad. To je také menej bolestivé, keby som začal umývať kúpeľku, vecku alebo v kuchyni. Ale ináč, teba si baví ma to. Ani, teba si sa aj musia báť ľudia volať na návštevu, lebo, alebo upratujú celé dni. To je horšie, ako keď svokra príde. Nie, práve, že hovorím, neupratujte. Ak chcete, dohodneme sa, ja vám upracem. Takže môžu byť tej slobode. Tak držíme palce v tomto ďakujem. Krásnom svete, v ktorom žiješ a ktorý robíš čistým handričkami a svojou dušou. Benjamin Beliš. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Mi sa páči.